Dobrý deň, vítajte v relácii s vami a pre vás. Letné horúčavy už pominuli a septembrové slniečko krásne hreje. Pred nami je babie leto. Využite tieto dni na prechádzky a pobyt vonku na otvorenom, lebo kamarátenie s prírodou dáva človeku energiu. Aj práca s prírodnými materiálmi, napríklad s drevom, robí človeka spokojným, o čom dnes v relácii bude hovoriť naša spoluobčanka Zdenka Ikerová, ktorá sa zaoberá pyrografiou. Vypaľovanie do dreva alebo pyrografia je umelecký štýl, v ktorom sa spájajú dve veľmi silné časti prírody, drevo a oheň. Sú to dva elementy, ktoré človek používa odjak živa. A keď sa spoja v jedno, tak možno potom dostať také pekné umelecké a jedinečné predmety, ako sú tieto obrázky, ktoré sú pred nami a ktoré vlastne vypracovala naša spoluobčanka Zdenka Ikerová. Ako sa to vlastne stalo, že si sa začala zaoberať týmto? Najprv dobrý deň všetkým, ktorí sledujú reláciu. Áno, celkom náhodou sa to stalo, lebo pyrografia ani neviem, či jestuje v Starej Pazove, či sa niekto zaoberá s tým. No, keďže dreva doma máme, stalo sa tak, že sme mali hosti. A naozaj človek, keď má hosti zo Slovenska alebo z Indie, nevie, čo mu darovať späť. Znamená, oni všetci nám niečo prinesú a my z Pazova málo čo máme také, okrem pazovského kalendáru, knihov pazovských. Takže niečo treba, aby malo názov Starú Pazovu, alebo nadpis, alebo ten motív Starej Pazove. Tak sa začalo, že som najprv ten slovenský náš evangelický kostol, ktorý je symbolom stred Pazove, všetci spozorovateľní, tak začal som s kostolom. Najprv to bolo tak len čiary, pomaly, potom už som zdokonalovala všetky tie obrysy, šáry. Potom som sa dala na iné obrazy, keďže som už náš cirkev mala dosť vyrobených tých obrazov. Začala som naše domy. Naozaj, ktoré sú specifické, majú tiež tie šáry na nich, maľbu. Potom som začala domy. Nachádzala som na internete obrázky starých domov a k tomu som dodávala ešte, čo je typické, znamená alebo stodolu slámy sena dozadu, alebo čardáke, alebo studňa vo dvore. Taktiež andíku na bicykli, čo je specifické u nás v Pazove. Aj to potom tak išlo, znamená, myslím si, nájsť obraz, položiť si na drevo, nakresliť a potom iba len tak čiarky, obrysy a potom ja ich pomaly pozdejšie zdokonalujem. Dávam tie ružičke, dávam trávu, dávam kvety, alebo už na tie sukne dávam ružičke a tak všetko, čo ide. Šlingerája, aj čo ja viem. Teda hlavne to, čo sa nachádza na takýchto obrazoch, áno, je Stará Pazova, je etnografia, to je hlavne národné. Cieľom Starú Pazovu predstaviť, áno. Koľko je zatiaľ takýchto obrazov? Začalo to náhodou kedy? Náhodou pred 2 rokami, znamená v zime 2011. Tak, keď sa nemá čo robiť, potom ani neviem presne, ako to... Tak, mali sme drevo a potom tá idea, víš, to by sa mohlo, najmä máme jeden kus od profesora pána Takáča, ktorý nám venoval tiež tá pyrografia. A potom to tak začalo, ja som hľadala do toho kusa, no to by sa dalo. Ale s čím? Ako? Znamená, na čím vypáliť. Je to tie lemilice, čo sa klasické, ale s tým sa nedá, je to hrubo. Aj keď vidím, že robí aj s tým, ale predsa na čím to niečo pre to určené. No ja som si našla potom v obchode tie lemilice, čo idú ako ceruza. A spočiatku to páli veľmi na prsty, keď sa drží, aj musí sa veľmi dbať, ako sa drží.
lebo človek sa môže popaliť aj keď jej sa drží, znamená, tá horúčosť bije na prsty. No ale už teraz to mi je naozaj ako ceruza. Skorej sa popalím na sporáku ako na nej. Teda je to pekný a zaujímavý hobby. Koľko času mávaš aj teraz cez leto? Koľko si robila toho? Cez leto slabo. Je to aj práci, aj druhej, aj horúčosť, aj nedá sa to, aj slabšie. Už potom večerom možno, také zachladne, potom sa niekedy príde mi tak, že no, už by som mohla, ajde troška. Ale teraz ako zachladlo, teraz mi idú aj tie idei, a najmä keď nájdem voľaký obraz zaujímavý, potom to ide. A pri každej práci človek sa vlastne zdokonaľuje. Teda aj ty si už našla, ktorý ti to, čo ti všetko je potrebné, čo ti zodpovedá pre prácu. Možno si pátrala aj po internete, čo niekto iný robí, aké sa robia obrazy, neviem, voľaké možno jestvujú tu finesy. Je to, na internete som hľadala tiež, ale ešte tú techniku naradie na to také niečo nemám. Ja myslím, že pre pazov aj toto je celkom dobre. Teda je to zaujímavé, pekné a predovšetkým originálne. Áno, originálne s tým, že každý môj výrobok je unikátny. Znamená, málo ktorý urobím istý, aj keď dám motív istý, ale vždy alebo ružičku, alebo strom, alebo niečo v úzadí premením, aby to nebolo isté, lebo ani nemám radi robiť isté. Pred nami je tu iba niekoľko, napríklad takáto žena v pazovskom kroji, sú tu stará pazová, teda starodávne domy na koči s koňom, tiež kostol. Napríklad je tento vešiačik, ktorý je tiež zaujímavý. Verím, že tu bolo dosť práce. Koľko je potrebné času, aby sa urobilo? Spočiatku mi bolo viac značím času. Teraz už to ide rýchlo. Za jeden deň, za jeden večer môžem spraviť jedno. S tým, že potom tie finále, to sa trochu dlhšie ide, lebo to sa lakíra. A ide 3-4 lakírania, tak to na čím viac dní, že by sa osušilo, že by to zalialo lak aj ináč. Spočiatku bolo, kým si nakreslím ako čo. Aj závisí, čo robím. Povedzme si, takéto kusy, to sú ako imitácia ako z tých oblicov, čo by sa povedalo, na koso vyseknutý a potom robím túto kôru. Takže tu ide troška viac času. Potom také, povedzme si, ako tá mladá alebo podobné, to ide rýchlo. S tým, že už tie ružičky idú mi sporšie. Už to potom k kraju by som chcela čo rýchlejšie zakončiť. Ale hlavne tu. Teraz mi ide za jeden deň, že zdolám to. Jeden sa dá urobiť. Áno. Ktoré drevo je najlepšie? Je dôležité? Je. Povedzme si, dreva. Toto je dubové alebo bukové. Sú dve. Ale nie také za to, že je červené, aj tmavšie. Slabo sa vidí na ňom obraz. Najlepšie je jedľové alebo čamovina. To je biele, aj na tom sa najviac vidí. Dreva máte dosť. Ja predpokladám, že manžel vlastne pripravuje tieto tvary, alebo aj ty navrhuješ, čo aby urobil. Áno, spoločne, áno. Alebo navrhnem, alebo ja verím, teraz mi urob alebo oval, alebo kocku, alebo, no a on potom to už všetko zdokonali. On to verím, že pripraví na veľko a potom, aby si mala materiál. Nie, na veľko, nie. On mi dá jednu veľkú, povedzme si, ploču z dreva, kus a potom ja si na ňom určujem, ako dám kusy aj ako sa mi chce. Sú vlastne takéto priemerné tieto veľkosti. Či možno si robila niečo tak veľmi veľké, niečo miniatúrne, alebo ktoré veľkosti tak najčastejšie? Áno, robila som trochu väčší. To je Pánova večera, to mi je tu okľačené, budete vidieť. To mi je za teraz najväčšie, Pánovu večeru. Ináč takéto kusy sú aj najpredajnejšie, aj ľuďom sa najviac páči, aj
pre spomienku, pamiatku niekomu, takéto najviac ide. Povedzme si tém, čo vravíte, za kľúčike. To najviac ľuďom sa páči, za to, že má svoju funkciu. Áno. Už sme sa dotkli toho predaju. Či robíš aj na objednávku, alebo ako to ide? Doteraz nie. Robila som tak po idei, aj tak ako mi príde. A potom som si už nazbierala, mám dosť. A keď to potom ponúknem, alebo keď idem niekde na predajné miesta, potom to ide už. Potom ľudia sa zaujímajú. A máš také, a máš ešte také, a by si mohla to ešte spraviť. Tak mám teraz trochu objednané, čo by išlo z Austráliu, tak na verejných miestach, teda mohli sme toto vidieť na takých jarmokoch, Vianočný bazár, ak sa nemýlim, v Lani, keď bol etnojarmok v Pazove. Ešte niekde mimo Pazovy? Áno. Boli sme povolaní v Lani, takýto čas znamená októbri, bol Kovačický október. Tam sme tiež mali, že mne nevyšlo na celý deň ísť, ale chystala som sa naozaj za to. Bola som už pred koncom tam večer. Tam som bola. Potom sme mali tiež v novembri etnos veľtrh na sajme v Belehrade. Tam som bola. Áno, tam isto tiež dobre išlo. Robím, potom tak, keď idem na tie miesta, spravím si aj také, čo by sa tam predalo. Povedzme si, Kovačici som spravila pre tie spolok ženov, alebo pre ich spolok. Potom za Belehrad som si spravila pobednike. A také belehradské tie motívy. Ľudia hľadia, obzerajú, spýtujú sa, ako to robím, ako lakíram, ako tak. Divia sa a áno, s tým našim pazovským jarmokom, už je teraz tomu rok, nie, tam som ešte nevystavovala. Vtedy som bola v tom organizačnom tíme, tak to nešlo. Nemohlo sa, ale potom už pozdejšie som sa dala viac do toho. No potom bol ešte Vianočný veľtrh na fare. Tam som tiež teraz bola tejto zime. Aj tam sa to pekne ozval. Teda ľudia majú záujem, takéto vizuálne efekty sú trefné a je naozaj pekné, keď sa venuje práve niekomu. Pretože v Pazove nemáme ani jednu suvenírnicu. Možno bude u teba. A venujeme sa trochu samej tej práci, čiže tvoreniu. Ako som aj úvodom povedala, drevo a oheň, elementy prírody. Koľko to vlastne pôsobí na človeka, dáva mu energiu. Verím, že neberie, ale že dáva energiu. Dáva, áno, presne. Veľa ľudí hľadí, aj teraz v týchto dňách mi dosť to hľadeli, a joj, tu načím nervy, joj, ako môžeš. Ale viete, keď ledva čakám niekedy, že by som si sadla, to ma zmieruje. Ako čo niekto hekla, štrika, šije, vyšíva, tak aj ja toto. Spájajú sa vlastne dva teplé elementy, oheň a drevo. A ja. Možno to robiť aj vonku v prírode, alebo to robiť vnútri, potrebná aj elektrina. Elektrina, svetlo, áno, to je vonku ťažšie. Aj musí mať za ruku nejaký aby stála ruka. Áno, pevne. Podopierka nejaká. A keď sú tie nejaké jarmoky, výstavy, či máš možno družbu s niekým, kto to ešte robí mimo Pazovy? Či je nejaké združenie ľudí, ktorí sa zaoberajú týmto? Nie, zateraz som nenajšla. Mimo Pazov na tých jarmokách nie. To jest na etnosajme v Belehrade som sa zoznámila s jedným, ale je ščáčku. Povedzme si, teraz cez leto sme boli v Vrnečkej bani, aj tam som tiež videla, človek naozaj robí perfektne, tiež tak robí ako ja. Ale to je ďaleko, s nimi nemôžeš mať kontakt, alebo znamená, každý si robí za sebe, nemôžeme mať voľaké združenie, alebo to je to. Ale sú tu vlastne sociálne siete, kde sa všetko môže zverejniť. Môže aj zverejniť, aj môže sa aj pozrieť, aj zobrať ideja, aj ako sa to robí, aj technika, aj všetko. Som si nezapamätala, alebo si nepovedala, koľko je za teraz vyrobených takýchto predmetov? Koľko ich máš teraz doma? Za teraz doma mám, ja neviem, tie 3 škatule.
koľko tam môže byť. Ja myslím, že 40 kusov, ajde tak. Nepreháňam. Či by to možno bolo pre nejakú výstavu? Neviem, lebo tieto puzzlské motívy, čo robím teraz, veľmi chytro sa predajú. Aj keby som všetky tak vyložila, ja myslím, že by som naozaj chytro. Robila som potom dosť si tieto náboženské motívy za veľtrh v tomto Vianočný bazar. To mi dosť zostalo, lebo naozaj aj na Vianočnom bazare, na fare, ľudia si puzzlské motívy brali, a nie nábožné. Možno je komu venovať ceny, povieme orientačne. Sú symbolické a vlastne má to svoju hodnotu. Áno, tak neprekračujem 500, alebo závisí od funkcionálnosti kusa, aj čo je na ňom. Znamená 500, 600, ak je väčší niečo, potom 800, ale povedzme si takéto 300, aj tak. Ale vlastne každý tento originál a každý tento obraz má jednu cenu, ktorej možno ani nie je ceny v tom smysle, že je originálna, že je tu venovaná aj trpezlivosť, aj láska, aj tvorivosť. Áno. Všetko je venované a nemá cenu, lebo každý je unikátny a keď ho spravím, každý je ako moje dieťa, nedám si. Tak mi je ľúto naozaj všetky dať. Teraz, čo som robila tieto také kockavé, robila som motívy z našho folklóru. Mám 4-5 kusov. To naozaj som si zakvačila na stenu. Predajné sú na predaji, ale som si nagmi stoja, kým ich nepredám. Kým to neodíde niekam. Spomínala si, že objednávka je do Austrálie. Áno. Kam ešte odišli tieto tvoje výrobky? Za teraz tu v Pazove, povedzme si, v Beľahrade som, potom tam žena jedna, čo vykladala popri nás, tiež si vzala. Ona je dolu zo Srbska niekde. A hlavne tu Pazove. A potom si to ľudia tak alebo darujú medzi sebou, alebo si pošľú voľakomu známym aj tak. My by sme teraz mohli aj vidieť, možno ako ty to robíš. Kedy najčastejšie? Možno je večer, ráno, alebo kedy? Závisí, ako mám práci doma. Áno. Ako mám práci, aj potom, lebo keď uključím, keď zapojím lemlicu do elektriny, potom baš nerad vypojiť, lebo ona prehorí chytro. Takže potom niekedy si aj odídem do obchodu, nahám ju zapojenú, lebo ak je ona horúca, keď prídem, ja budem môcť robiť. Teda veríme, že s týmto budeš pokračovať, že bude ešte dosť takýchto umeleckých predmetov, že bude širšia verejnosť vidieť, možno sa po tomto rozhovore bude ešte viac zaujímať o to, čo ty robíš. Aj všetko väčšiu motiváciu mám. My si teraz nakúkneme, čo to všetko máš urobené a ako vlastne ty robíš. Áno, máš. Ďakujem veľmi pekne, že si nás vlastne privítala vo svojom dome. Ďakujem. A my teraz, okrem toho, že pozeráme, čo to Zdenka všetko ako robí, čo chvíľa si vypočujeme aj jednu pieseň a pokračujeme potom v relácii s vami a pre vás.